čau. Ale však som ti napísala, že nemôže. Prišiel som ti pomôcť, aby sme... Netreba. Ale... Do toho kina pôjdeme inokedy, dobre? Víte, keď ti pomôžem, tak by sme Čate. Mohli... Hili! Dôjde do mňa, dám kolaj. A kedy? Čo hovorí? Otec praví, že máš ísť preč. Nemá ho nikto rušiť. No čo, ideme na to? Počkaj, to čo vy tu robíte, to sú akože nejaká čierna mágia, alebo čierna mágia? Žiž, nie, prosím ťa. Chod preč, dobre? Danica, ale...